Ja vás zdravím, ja som Marek Lindner, som zo spoločnosti Komak Jobs, sme personálna agentúra. Ja mám na starosti marketing v Komaku, venujem sa mu už konkrétne v Komaku 5 rokov. Je to naša už 4. alebo 5. účasť dokonca tu na HR-ku a Komak je to absolútne topka, čo sa týka akcií v rámci celého roku. A čo ma baví na HR-ku? Pre mňa je to srdcovka. Ja som tu niekedy začínal ako pracovne v rámci organizačného tímu, takže ja tu proste nemôžem chýbať. Aj keby som chcel, tak tu proste musím byť, pretože je to už tuším moja 8. účasť na HR-ku. Takže je to proste srdcovka. Kam si myslím, že smeruje HR v rámci éry AI? Myslím si, že AI nám ukáže to, jak hrozne moc sú dôležití ľudia v rámci organizácie, v rámci firmy. AI nám ukáže to, jak pracovať ešte viacej s ľuďmi, ako v nich nájsť ten najväčší potenciál, ten najväčší talent. A musíme brať AI ako pomocníka, nie ako nejakého ničiteľa niečoho, ale asi ako obrovský pokrok v rámci každej vedy. So HR určite je to veda o lidech, takže takto to vidíme v rámci Komaku.